Bangladéš je krajina veľkých riek, rozsiahlých pobreží a lesov, ktoré splývajú s vodou. Medzi jeho najznámejšie scenérie patrí delta Gangy, nekonečné pláže Cox's Bazar a mangrovy Sundarbanských vrchov. Ale za týmto prírodným bohatstvom sa skrývajú aj iné, menej viditeľné skutočnosti. Dháka, jej hlavné mesto, má jednu z najvyšších úrovní znečistenia ovzdušia na svete. Rieky, ktoré boli kedysi zdrojom života, ako napríklad Buriganga, dnes nesú priemyselný a domáci odpad. Každý deň sa v mestách hromadí tony odpadu, z ktorého mnohé končia na skládkach pod holým nebom. Tlak na prírodné zdroje rastie a odlesňovanie, prenikanie slanej vody a nadmerný rybolov ovplyvňujú životy miliónov ľudí. Bangladéš je krajina, kde krása koexistuje s degradáciou. Čo sa skutočne skrýva za vašimi krajinkami? Vitajte v Mundare. Dnes vám to ukážem. Poďme na to. Z Bengálska do Bangladéša. Príbeh odporu. V srdci Južnej Ázie sa nachádza región dnes známy ako Bangladéš, ktorý má históriu siahajúcu viac ako 4000 rokov. Predtým nazývané Bengálsko bolo jedným z prvých ľudských osád na úrodných pláňach tvorených riekami Ganga, Brahmaputra a Meghna. Priaznivé klimatické podmienky a dostatok vody umožnili skorý rozvoj poľnohospodárstva a dali vznik organizovaným spoločnostiam. Počas 3. storočia pred Kristom bolo toto územie začlenené do Mauriovskej ríše, jednej z najväčších v starovekej Indii. Za Ašókovej vlády sa šírili buddhistické učenia, ktoré zanechali hlboký odtlačok v miestnej kultúre. Neskôr, medzi 7. a 12. storočím, dynastia Pala nastolila obdobie rozkvetu, ktoré bolo pozoruhodné šírením mahajánového buddhizmu a vytvorením vzdelávacích centier, ako napríklad kláštor Somapura Mahavihara. Od 13. storočia moslimskí obchodníci a dobyvatelia zaviedli nové vierovyznania a mocenské štruktúry. Bengálsko bolo najprv začlenené do Dilískeho sultanátu a potom do Mogulskej ríše. Počas tohto obdobia sa stala jednou z najprosperujúcejších oblastí Ázie, známou svojimi plodinami, tkaním mušelínu a aktívnym riečnym obchodom. Mestá ako Dháka začali rásť ako administratívne a obchodné centrá. V 17. storočí si britská východoindická spoločnosť založila v regióne obchodné základne. Jeho vojenský a politický vplyv sa postupne rozširoval. Bitka pri Plassey, ktorá sa odohrala v roku 1757, znamenala začiatok britskej koloniálnej nadvlády. Za britskej nadvlády prešlo Bengálsko zásadnými ekonomickými zmenami zameranými na ťažbu zdrojov pre zásobovanie európskych trhov. V roku 1947 po rozdelení britského rádžu bolo Bengálsko rozdelené na dve časti. Západná časť sa pripojila k Indii a východná časť sa dostala pod pakistanskú kontrolu ako východný Pakistan. Hoci toto oddelenie bolo založené na náboženských rozdieloch, nevyriešilo konflikty. Fyzická vzdialenosť viac ako 500 kilometrov medzi týmito dvoma územiami a kultúrne a jazykové rozdiely zvýšili nespokojnosť. V nasledujúcich rokoch trpel východný Pakistan politickou a ekonomickou marginalizáciou. Bengálčina, ktorou hovorila väčšina obyvateľstva, bola vylúčená ako úradný jazyk, čo viedlo v roku 1952 k hnutiu za bengálsky jazyk. Ekonomická diskriminácia a sociálne napätie zvýšili odpor verejnosti. V roku 1971, po voľbách, v ktorých strana Awami League získala parlamentnú väčšinu, odmietnutie ústrednej vlády uznať výsledky vyvolalo konflikt. Operácia Searchlight spustila brutálny zásah, ktorý viedol k vojne za oslobodenie Bangladéša. Milióny ľudí hľadali útočisko v Indii, zatiaľ čo počas konfliktu prišlo o život takmer 3 milióny civilistov. 26. marca 1977 Bangladéš vyhlásil nezávislosť. Po 9 mesiacoch vojny a s vojenskou podporou Indie sa pakistanské sily 16. decembra v Dháke vzdali. Tak sa zrodil nový suverénny štát, medzinárodne uznávaný. Prvé roky nezávislosti boli ťažké. Šejk Mudžibur Rahman, vodca hnutia za nezávislosť,
sa ujal úradu premiéra zničenej krajiny. Čelil hospodárskym krízam, ničivým cyklónom a vnútorným konfliktom. V roku 1975 jeho atentát počas vojenského prevratu znamenal začiatok dlhého obdobia vojenskej vlády. Demokracia bola obnovená v roku 1991 po páde autoritárskeho režimu Husajna Mohameda Eršada. Odvtedy je politika krajiny poznačená striedaním sa medzi Awami League a bangladéšskou nacionalistickou stranou uprostred intenzívnej rivality a častého napätia. Bangladéš je dnes uznávaný ako jedna z najrýchlejšie rastúcich krajín v Južnej Ázii. Dejiny jeho ľudu, poznačené odporom a bojom za seba určenie, zostávajú jadrom jeho národnej identity. Rituály viery. V Bangladéši je náboženstvo a starodávne tradície prepojené s každodenným životom. Hoci sa krajina definuje ako sekulárna republika, takmer 90% populácie praktizuje islám, ktorý hlboko ovplyvňuje vzdelávanie, spoločenský život a verejné inštitúcie. Väčšina bangladéšskych moslimov vyznáva sunnickú školu hanafijského náboženstva. Jeho vplyv sa odráža v architektúre mešít, v rutine 5 denných modlitieb a v oslavách, ako sú Eid al-Fitr a Eid al-Adha. Počas týchto svätých dní sa rodiny stretávajú, zdieľajú hostiny a usporadúvajú modlitebné stretnutia pod holým nebom, čím posilňujú väzby medzi komunitami. Hinduizmus, ktorý praktizuje približne 9% populácie, tiež zaujíma významné miesto. Bangladéš je 3. krajinou s najväčším počtom hinduistov na svete, po Indii a Nepále. Festivaly ako Durga Puja, Sarasvati Puja a Kali Puja zaplňajú mestá a obce farebnými sochami, sprievodmi, hudbou a rituálnymi tancami. Durga Puja najmä premieňa ulice a námestia na centrá kolektívnych oslav. Buddhizmus si udržiava živú prítomnosť, najmä v regióne Chittagong, kde sa nachádzajú etnické komunity ako Čakma. Počas Buddha Purnimi, ktorá oslavuje narodenie, osvietenie a smrť Budhu, sú chrámy osvetlené farebnými lampami a vlajkami a konajú sa kolektívne meditačné sedenia. Kresťanstvo, hoci ho praktizuje menej ako 1% populácie, má v niektorých oblastiach významné zastúpenie. Vianočné a veľkonočné oslavy spájajú komunity prostredníctvom náboženských obradov, zborov a charitatívnych aktivít. Okrem formálnych náboženstiev má spiritualita v Bangladéši synkretické formy. Prvky sufistického islamu, ľudového hinduizmu a miestneho buddhizmu sa spájajú v praktikách, ktoré prekračujú náboženské hranice. Mazary, súfijské svätyne, ako napríklad svätyňa Hazrat Shah Jalal v Silhete, priťahujú pútnikov rôznych vierovyznaní, ktorí hľadajú požehnanie alebo splnenie sľubov. Kultúrny kalendár si vyhradzuje dôležitý priestor aj pre svetské oslavy. Pohela Bojšach, bengalský nový rok, je jedným z najočakávanejších sviatkov. Každý 14. apríla sú ulice plné sprievodov, tradičnej hudby a ľudových tancov. V odeve dominujú biele a červené farby a sprievod Mangal Shobhayatra vyjadruje želania nádeje a kolektívnej jednoty. Mnohé z týchto osláv sprevádza tradičná hudba. Spev baul, praktizovaný vo vidieckych oblastiach, vyjadruje témy duchovného hľadania a jednoty prostredníctvom jednoduchých melódií. Baulovci, ktorých UNESCO uznalo za nehmotné kultúrne dedičstvo ľudstva, sú živým hlasom ľudovej spirituality. V poľnohospodárskych dedinách pretrvávajú rituály, ktoré spájajú náboženstvo a prírodu. Napríklad úroda ryže je požehnaná počas obradov, pri ktorých sa prvé zrná obetujú chrámom alebo mazarom, čo je gesto, ktoré odráža historické spojenie s pôdou a jej životnými cyklami. Oficiálny kalendár krajiny zahŕňa sviatky všetkých hlavných náboženstiev. Toto inštitucionálne uznanie rozmanitosti sa snaží odrážať ducha spolunažívania, ktorý, hoci je niekedy napätý konfliktmi, pretrváva ako súčasť historickej identity Bangladéša. Dôležitou súčasťou krajiny je aj náboženská architektúra.
V mestách a dedinách vznikajú mešity, chrámy, kostoly a kláštory. Budovy ako mešita Bajtul Mukarram v Dháke, mešita so 60 kupolami v Bagerhate a zlatý chrám v Bandarbane sú dôkazom toho, ako viera zanechala svoju stopu v umení a urbanistickom plánovaní krajiny. Náboženská výchova zohráva dôležitú úlohu pri formovaní nových generácií. Madrasy ponúkajú islamské vzdelávanie, zatiaľ čo hinduistické chrámy a buddhistické kláštory poskytujú výučbu svojim príslušným komunitám. Mnohé z týchto škôl kombinujú náboženskú výučbu so základným svetským vzdelávaním. V Bangladeši nie je viera samostatnou sférou života, ale niťou, ktorá sa prelína každou oslavou, každým obradom a každým umeleckým prejavom a tvorí neoddeliteľnú súčasť kolektívnej duše krajiny. Ženy Bangladéša. Medzi tradíciami a novými cestami. V Bangladeši sú ženy protagonistkami spoločenského, hospodárskeho a kultúrneho života. Dlho čelili prekážkam, ktoré obmedzovali ich účasť, ale v posledných 10 ročiach ich prítomnosť v rôznych oblastiach neustále rastie. Dnes milióny žien pracujú v odvetviach, ako je textilný priemysel, poľnohospodárstvo a domáce služby, čím podporujú významnú časť každodenných aktivít krajiny. Textilný priemysel, jedna z hnacích síl národného hospodárstva, zamestnáva viac ako 70% žien v odevných továrniach. Tento sektor, ktorý predstavuje viac ako 80% exportu, otvoril formálne pracovné príležitosti pre pracovníčky z vidieckych oblastí. Napriek týmto príležitostiam čelí mnoho pracujúcich žien neistým pracovným podmienkam. Vo vidieckych oblastiach zohrávajú ženy v poľnohospodárstve zásadnú úlohu. Podieľajú sa na pestovaní ryže, juty a zeleniny a vykonávajú aj úlohy, ako je zber vody, starostlivosť o zvieratá a výroba remeselných výrobkov. Ich práca však zostáva oficiálne nedostatočne uznaná, čo udržiava situáciu ekonomickej neviditeľnosti. Prístup žien k základnému a stredoškolskému vzdelaniu sa v posledných 10 ročiach zvýšil. Pretrvávajú však značné rozdiely v prístupe k vyššiemu vzdelaniu, najmä vo vidieckych oblastiach, kde mnohé rodiny uprednostňujú skoré manželstvá. V tradičnej bangladéšskej kultúre sa cenia vlastnosti ako svetlá pleť, veľké oči a štíhla postava. Tieto ideály krásy odrážajú miestne vplyvy a vplyvy z britského koloniálneho obdobia. Vo vidieckých oblastiach zostáva sári každodenným odevom, zatiaľ čo v mestských oblastiach sa uprednostňuje salwar kaméz. Postupy osobnej starostlivosti založené na prírodnej kozmetike a tradičných rastlinách sú stále súčasťou každodennej rutiny. Hlboko zakorenené spoločenské normy naďalej obmedzujú mobilitu žien v mnohých vidieckých oblastiach. Používanie hidžábu alebo burky je v určitých kontextoch bežné ako prejav kultúrnej a náboženskej skromnosti. Tabu pretrvávajú aj v súvislosti s menštruáciou, medzináboženskými manželstvami a účasťou žien na zmiešaných rekreačných aktivitách. Manželstvo predstavuje kľúčový moment v živote mnohých žien. Zákonný vek na uzavretie manželstva je 18 rokov pre ženy a 21 rokov pre mužov. Ale detské manželstvá sú vo vidieckých oblastiach stále bežné. Posobáši ženy preberajú zodpovednosť za vedenie domácnosti, výchovu detí a starostlivosť o starších ľudí. Prístup k službám reprodukčného zdravia sa medzi mestskými a vidieckými oblastiami značne líši. V posledných rokoch sa úmrtnosť matiek znížila vďaka programom verejného zdravia, hoci pretrvávajú problémy súvisiace so zdravotnou výchovou a dostupnosťou lekárskych služieb. V politickej sfére ženy dosiahli významný pokrok. Bangladéš je jednou z mála krajín, kde od 90. rokov 20. storočia striedavo pôsobili na poste premiérky dve ženy, Sheikh Hasina a Khalida Zia. Okrem toho boli zavedené kvóty pre zastúpenie žien v miestnych samosprávach,
hoci skutočný prístup k rozhodovacej moci stále čelí kultúrnemu odporu. Posilnila sa aj účasť žien v sociálnych hnutiach. Organizácie pre práva žien propagujú kampane proti domácemu násiliu, sexuálnemu obťažovaniu, ekonomickému vylúčeniu a nerovnosti v prístupe k pôde. Napriek tomuto úsiliu zmeny v tradičných rodových rolách prebiehajú nerovnomerne. Mestá kontrastov. Dháka, Chittagong a Khulna. Mestská infraštruktúra kombinuje historické a moderné budovy. Medzi pamiatky patrí Národný parlament, ktorý navrhol Louis Kahn a je považovaný za majstrovské dielo súčasnej architektúry. A pevnosť Lalbagh, nedokončená stavba z čias Mogulov, ktorá si dodnes zachovala svoju impozantnú štruktúru. Bangladéšske národné múzeum ponúka komplexný pohľad na históriu a kultúru krajiny. Na uliciach sa nachádzajú tradičné trhy ako New Market a Gulshan Bazar, ktoré udržiavajú každodenný obchod pri živote, vrátane textilu, remeselných výrobkov a miestnych potravín. Chittagong, ktorý sa nachádza na juhovýchodnom pobreží, je druhým najväčším mestom a hlavným námorným prístavom Bangladéša. Žije v ňom takmer 5 miliónov obyvateľov a je kľúčovým centrom medzinárodného obchodu. Prístav Chittagong spracováva väčšinu národného vývozu a dovozu, čo je hnacou silou intenzívnej priemyselnej a logistickej činnosti. Medzi jeho hlavné atrakcie patrí pláž Patenga, známa svojimi západmi slnka pri mori, a etnologické múzeum, ktoré zachováva kultúry domorodých obyvateľov, ako sú Chakma, Marma a Tripura. Severovýchodne od mesta odhaľujú pohorie Chittagong Hill Tracts, úplne inú krajinu. Zelené kopce a domorodé osady prezentujú tradičné spôsoby života, založené na samozásobiteľskom poľnohospodárstve, remeslách a buddhistických náboženských sviatkoch. Khulna na juhozápade je tretím najľudnatejším mestom. S takmer 1,8 miliónmi obyvateľov slúži ako obchodné centrum pre región Sundarbans, najväčší mangrovový les na svete. Z Khulna odchádzajú riečne výlety, ktoré vám umožnia preskúmať prírodné vodné toky a pozorovať miestnu divokú zver. V meste sa nachádzajú historické hinduistické chrámy, ako napríklad chrám Rupša a trh Daulatpur, jedno z najväčších nákupných centier v regióne. Každodenný život vo veľkých mestách Bangladéša sa neustále mení. V Dháke zahrňa cestovanie kombináciu verejných autobusov, motorizovaných rikš a novej linky metra, ktorá má odľahčiť dopravu. V Chittagongu je prístavná doprava prepojená s ostatnými oblastiami krajiny, zatiaľ čo v Khulne je riečna doprava naďalej nevyhnutná pre prepojenie mesta s vidieckými komunitami. Každé mesto ponúka iný kultúrny život. Dháka sa vyznačuje univerzitnou atmosférou, trendovými kaviarňami a živou umeleckou scénou. Chittagong spája svoj prístavný charakter s etnickou rozmanitosťou okolitých kopcov a ponúka remeselné trhy a tradičné festivaly. Khulna, pokojnejšia, sa priamo spája s prírodou a ponúka prístup k riekam, lesom a faune charakteristickej pre deltu. Mestská transformácia Bangladéša odráža viac než len rast populácie. Odhaľuje tiež neustálu adaptáciu svojich obyvateľov, ktorí uprostred kontrastov modernity a tradície naďalej formujú meniacu sa identitu svojich miest. Divoký Bangladéš. Pláže, lesy a nekonečné rieky. Územie Bangladéša formuje nekonečná sieť riek, rozsiahle piesočnaté pláže a husté tropické lesy. Príroda nielenže definuje fyzickú podobu krajiny, ale tiež udržiava životy miliónov ľudí, ktorí sa s ňou naučili žiť. Na juhozápade sa rozprestiera Sundarban, najväčší mangrovový les na svete. Tento jedinečný ekosystém, ktorý sa rozprestiera na ploche takmer 6000 km², je domovom druhov, ako je bengalský tiger, ktorý je prispôsobený močaristému, slanému prostrediu. Súčasťou tejto siete života sú aj slanovodné krokodíly, jelene osité a široká škála vodného vtáctva.
Mangrovy pôsobia ako prirodzená bariéra proti cyklónom a búrkovým vlnám a chránia pobrežné komunity. Z mesta Chulna sa vydávajú na riečne výlety po úzkych kanáloch, ktoré ponúkajú možnosť pozorovať túto jedinečnú biodiverzitu zblízka. Pozdĺž pobrežia Bengalského zálivu sa tiahne Cox's Bazar, kde sa nachádza jedna z najdlhších pláží na svete, ktorá sa tiahne viac ako 120 kilometrov. Táto oblasť láka miestnych aj zahraničných turistov, ktorí si užívajú výlety loďou, tradičný rybolov a prechádzky po nábreží. Kopec Himšary, nedaleko Cox's Bazar, ponúka panoramatický výhľad na oceán, zatiaľ čo rybie trhy odrážajú silné puto komunity s morom. Ďalej, na juh sa nachádza ostrov Svätý Martin, jediný koralový atol Bangladéša. Obklopený priezračnou vodou a bielými piesočnatými plážami, Saint Martin je destináciou pre šnorchlovanie, potápanie a pozorovanie morskej fauny. Ostrov obýva malá komunita, ktorá si zachováva existenčné postupy založené na remeselnom rybolove a pestovaní kokosových orechov. Smerom na severovýchod sa krajina úplne mení. Región Sylhet je pokrytý zelenými kopcami a čajovými plantážami. V údolí Srimangal, známom ako čajové hlavné mesto Bangladéša, sa rozprestierajú rozsiahle polia, kam až oko dovidí. Návštevníci si môžu prezrieť plantáže, pozorovať remeselné spracovanie listov a stretnúť sa s etnickými komunitami, ako sú Khasi a Monipuri, ktorí na týchto pozemkoch pracujú a žijú. Krajinou pretekajú okrem iných rieky Ganga, Brahmaputra a Meghna, ktoré zásobujú najväčšiu vnútrozemskú deltu na svete. Tieto vodné cesty nielenže hnoja poľnohospodársku pôdu, ale slúžia aj ako dopravné tepny pre milióny ľudí. V mnohých regiónoch sú lode, trajekty a kanoe neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. V niekoľkých lokalitách sa tradičné preteky lodí, známe ako Nouka Baich, stretávajú týmy z celej komunity v súťažiach, ktoré priťahujú stovky divákov. Na juhovýchode ponúkajú vrchy Chittagong Hill, krajinu drsných kopcov, prírodných chodníkov a vodopádov. V Bandarbane pozývajú na objavovanie miesta ako Nafakhum, jeden z najväčších vodopádov v Bangladéši, a hora Keokradong, ktorá dosahuje výšku takmer 1000 metrov. Túto oblasť obývajú domorodé skupiny ako Baum, Marma a Mro, ktoré si zachovávajú tradície predkov, jazyky a spôsoby života. Nedaleko Bandarbanu sa nachádza jazero Kaptai, ktoré vzniklo v 50. rokoch 20. storočia po výstavbe vodnej elektrárne a vytvára krásnu vodnú krajinu. Plávajúce dedinky, výlety loďou a remeselný rybolov sú súčasťou denného rytmu tých, ktorí žijú na jeho brehoch. Fauna Bangladéša odráža rozmanitosť jeho biotopov. V riekach, lesoch a na pobreží krajiny žijú gangské delfíny, gharialy, kráľovské kobry a jelene sambarské. Flóra zahŕňa mangrovy, tropické dažďové pralesy a savany s vysokou trávou, všetky prispôsobené monzúnovému podnebiu, ktoré charakterizuje ročné obdobia Bangladéša. Medzi plážami, lesmi, riekami a kopcami odhaľuje bangladéšska príroda rozmanité bohatstvo, ktoré nielenže udržiava miestnu ekonomiku a kultúru, ale aj samotnú identitu tých, ktorí toto územie obývajú. Ulice, ktoré nikdy nespia. Trhy, chute a každodenný život. Každodenný život v Bangladéši sa odohráva v prostredí neustálej aktivity, kde trhy, ulice a tradičná kuchyňa odrážajú vitálny púls populárnej kultúry. Bazáre pod holým nebom sú centrom mestského a vidieckého života. Nový trh v Dháke, trh Daulatpur v Chulne a bazár Chaktaj v Chittagongu sú miesta, kde sa predávajú textílie, čerstvé potraviny, domáce potreby a remeselné výrobky. Od skorého rána do neskorej noci predajcovia, kupujúci a prepravcovia zaplňajú tieto trhy nepretržitým prúdom obchodu a konverzácie. V niektorých častiach hlavného mesta, ako napríklad Svarihat, má obchod inú formu – plávajúce trhy. V malých drevených loďkách ponúkajú predajcovia priamo na vode ovocie, zeleninu, ryžu a ryby.
Tieto scény sú prirodzenou súčasťou geografie poznačenej riekami, kde výmena nevyžaduje pevnú pôdu. Pouličné jedlo je neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. Na uliciach a uličkách veľkých miest ponúkajú pouliční predajcovia rôzne tradičné jedlá. Fuchka, malé chrumkavé guľôčky plnené cícerom, zemiakmi a tamarindovou vodou, patria medzi najobľúbenejšie pochutiny. Chotpoti, zmes cíceru, cibule, zelených čili papričiek a tamarindu ponúka intenzívne chute, ktoré sú súčasťou každodennej chuti obyvateľstva. Ryba hilsa, považovaná za národnú rybu, zaujíma ústredné miesto v každodennej strave. Hilsa, dusená, vyprážaná alebo kari, sa objavuje na rodinných stoloch a dôležitých oslavách po celej krajine. Tradičné sladkosti majú zaručené miesto na každom spoločenskom stretnutí. Medzi najobľúbenejšie dezerty patria myšty doji, sladký, pomaly fermentovaný jogurt a rožogola, syrové guľôčky namočené v sirupe. Tieto sladkosti nie sú súčasťou len náboženských osláv, ale aj neformálnych stretnutí a rodinných návštev. Verejná doprava tiež formuje každodennú dynamiku miest. Ulicám Dháky a Chittagonu dominujú rikše, či už poháňané ľudskou silou, alebo motorizované. Vo vidieckych oblastiach prepravujú ľudí a tovar medzi dedinami improvizované vozidlá ako nosimon a korimon, zostavené z motocyklov alebo malých traktorov. Riečne trajekty sú nevyhnutné v krajine, kde územie križujú rieky. Tieto plavidlá spájajú mestá a obce s nedostatkom mostnej infraštruktúry, čím sa zabezpečuje mobilita v celej krajine. Obchodný život sa neobmedzuje len na tradičné trhy. Vo veľkých mestách ponúkajú moderné nákupné centrá organizovanejšiu alternatívu, hoci tradičné bazáre sú stále preferované väčšinou kvôli ich priateľným cenám a živej atmosfére. Vo vidieckych oblastiach sa hádz oslavuje každý týždeň. Tieto dočasné trhy spájajú miestnych výrobcov, ktorí ponúkajú ovocie, zeleninu, hospodárske zvieratá, oblečenie a remeselné výrobky. Háty slúžia nielen ako priestory pre obchodnú výmenu, ale aj ako miesta spoločenského stretávania, kde sa vymieňajú správy a aktualizácie medzi rozptýlenými komunitami. Sociálna interakcia je evidentná aj v kliešťach, malých improvizovaných čajovniach postavených na rohoch ulíc a na námestiach. Tieto stánky ponúkajú sladký čierny čaj, ľahké občerstvenie a priestor pre každodennú konverzáciu medzi pracovníkmi, študentmi a okoloidúcimi. Počas osláv ako Pohela Bojšách, bengalský Nový rok, sa trhy a ulice premenia. Sú plné ručne vyrobených výrobkov, tradičných sladkostí a nového oblečenia. Verejné námestia sa stávajú dejiskom otvorených jarmokov, kde hudba, tanec a farby označujú začiatok nového roka. Pouličný predaj dotvára krajinu každodenného života. Od predajcov ovocia až po mobilné stánky s oblečením, chodníky a námestia sa počas dňa menia a prispôsobujú sa dopytu a pohybu ľudí. Táto flexibilita neformálneho obchodu podporuje veľkú časť každodennej ekonomiky krajiny. V Bangladéši nie sú trhy, chute a ulice len súčasťou každodennej scény. Sú samotnou dušou jeho kolektívneho života. Chrámy histórie. Architektúra a symbolické diela. Architektúra Bangladéša odráža stáročia kultúrneho, náboženského a politického vývoja. Od pamiatok mogulskej éry až po súčasné majstrovské diela, mestská a vidiecká krajina uchováva živú spomienku na svoju históriu. Jednou z najreprezentatívnejších budov modernej architektúry je Národný parlament, známy ako Jatio Sangsad Bhavan. Táto monumentálna budova v Dháke, ktorú navrhol americký architekt Louis Kahn, kombinuje veľké geometrické objemy, kruhové otvory a použitie bieleho mramoru a pohľadového betónu. Výstavba sa začala v roku 1961 a bola dokončená po získaní nezávislosti, čím sa stala symbolom národnej suverenity.
Medzi pozostatkami obdobia Mogulov vyniká pevnosť Lalbagh ako príklad cisárskej architektúry v Dháke. Výstavba pevnosti, ktorej výstavba sa začala v 17. storočí za vlády Šaisty chána, zostala nedokončená po smrti céry guvernéra. Na jeho pozemku sa nachádza mešita, hrobka a audienčná sála, obklopená záhradami odrážajúcimi tradíciu perských záhrad. V meste Bagherhat predstavuje 60-kupolová mešita jeden z najkrajších príkladov stredovekej islamskej architektúry v Bangladéši. Túto stavbu, postavenú v 15. storočí pod vedením chána Džahána Áliho, podopiera 81 kamenných stĺpov, ktoré podopierajú niekoľko nízkych kupol. Jeho historický a architektonický význam mu vyniesol uznanie za miesto svetového dedičstva UNESCO. Z hľadiska modernej infraštruktúry je most Padma jedným z najambicióznejších projektov v krajine. Otvorená bola v roku 2022 a spája juhozápadný Bangladeš s Dhákou, čím skracuje cestovné časy a uľahčuje obchod. Tento oceľobetónový most s dĺžkou viac ako 6 kilometrov symbolizuje technologický pokrok a národnú výkonnú kapacitu. Náboženská architektúra má tiež vynikajúce exponáty na severe krajiny. Chrám Kantajev v Dinajpúre je jedným z najdôležitejších hinduistických chrámov. Postavený v 18. storočí, je zdobený zložitými terakotovými plaketami zobrazujúcimi scény z hinduistických eposov, ako sú Ramayana a Mahabharata. Britské koloniálne dedičstvo zanechalo stopy na rôznych verejných budovách. V Dháke vyniká Ahsan Manzil, známy ako Ružový palác, svojou architektúrou, ktorá spája mogulský a taliansky štýl. Postavený v 19. storočí ako sídlo Navabovcov z Dháky, jeho zdobené kupoly a balkóny odrážajú európsky vplyv na subkontinent. V Chittagongu sa nachádza budova hlavnej pošty, postavená začiatkom 20. storočia, ktorá predstavuje funkčnú architektúru prispôsobenú tropickému podnebiu s vysokými stropmi a širokými chodbami, ktoré uľahčujú prirodzené vetranie. Vo vidieckých oblastiach pretrváva ľudová architektúra založená na miestnych materiáloch, ako je bambus, trstina, blato a palmové listy. Tradičné domy postavené na koloch im umožňujú odolávať pravidelným záplavám, čo dokazuje priame prispôsobenie sa prírodnému prostrediu. Súčasná mestská krajina Dháky a Chittagongu sa vyznačuje rastúcim počtom mrakodrapov, nákupných centier a obytných komplexov. Táto vertikálna expanzia reaguje na potrebu maximalizovať využitie priestoru v kontexte vysokej hustoty obyvateľstva. Zároveň sa vyvíjajú programy obnovy a konzervácie na ochranu historického architektonického dedičstva. V akademickej oblasti ponúka Dhácka univerzita, založená v roku 1921, súbor budov, ktoré kombinujú koloniálny a moderný štýl. Jeho kampus sídlia fakulty, knižnice a výskumné centrá a slúži aj ako priestor pre kultúrne a spoločenské podujatia. Historická pamäť sa prejavuje aj prostredníctvom pamätných pomníkov. Národný pamätník Savar, ktorý sa nachádza na okraji Dháky, vzdáva hold mučeníkom oslobodzovacej vojny. Jeho dizajn, zložený zo 7 rovnoramenných trojuholníkov, symbolizuje rôzne fázy boja za nezávislosť. Architektúra Bangladéša nielen definuje jeho mestskú a vidieckú krajinu. Taktiež prostredníctvom tehál, mramoru a betónu rozpráva základné kapitoly svojej kolektívnej histórie. Životy čelia vode. Adaptácie na zmenu klímy. Geografická poloha Bangladéša, ktorú definuje rozsiahla delta a komplexná sieť riek, neustále vystavuje krajinu extrémnym poveternostným javom, ako sú záplavy, cyklóny a erózia pobrežia. Tvárou v tvár týmto výzvam si miestne komunity vyvinuli praktické riešenia, ako im odolať a prispôsobiť sa. V oblastiach náchylných na záplavy je mnoho tradičných domov postavených na bambusových koloch alebo drevených konštrukciách. Táto technika umožňuje domom zostať nad hladinou vody počas období záplav,
čím chráni rodiny a ich majetok. Plávajúce plodiny predstavujú ďalšiu dômyselnú reakciu na záplavy. Tieto záhrady, známe ako bajra, sú postavené na vrstvách vodného hyacintu a bambusu. Pestuje sa tu zelenina ako uhorky, paradajky a špenát, čo zabezpečuje poľnohospodársku produkciu aj počas monzúnového obdobia. Aj vzdelávanie sa prispôsobilo klimatickým podmienkam. Plávajúce školy, umiestnené na vodných plošinách, umožňujú deťom pokračovať v štúdiu počas povodní. Tieto školy, vybavené solárnymi panelmi a knižnicami, ponúkajú prístup k vzdelávaniu aj v tých najťažších časoch. Pokiaľ ide o mobilitu, vidiecké komunity sú pre cestovanie závislé od riečnych sietí. Počas obdobia dažďov, keď sa cesty stanú neprejazdnými, sú tradičné lode ako dingy a nouka nevyhnutné na prepravu ľudí a tovaru medzi roztrúsenými dedinami. Riadenie núdzových situácií sa vyvinulo s výstavbou multifunkčných prístrežkov. Tieto stavby, navrhnuté tak, aby odolali silnému vetru a búrkovým prílivom, fungujú za normálnych okolností ako školy alebo komunitné centrá, čím sa maximalizuje ich užitočnosť. Na ochranu pobrežia boli vyvinuté mangrovové zelené pásy. Zalesňovanie druhov, ako sú červené mangrovy, pomáha znižovať silu vln a minimalizuje stratu poľnohospodárskej pôdy. Tieto pásy doplňajú prirodzenú ochranu, ktorú ponúkajú Sundarbani. V poľnohospodárskom sektore sa podporuje používanie odrôd ryže odolných voči slanosti, ktoré sú schopné rásť v pôdach postihnutých prienikom slanej vody. Na zvládnutie období sucha sa zavádzajú aj techniky pestovania na vyvýšených terasách a efektívnejšie zavlažovacie systémy. Neviditeľné stopy. Znečistenie a environmentálna kríza v Bangladéši. Rýchly hospodársky rast. Bangladéša priniesol so sebou hlboké environmentálne krízy, ktoré ovplyvňujú prírodné ekosystémy a kvalitu života jeho obyvateľstva. Znečistenie ovzdušia, vody a pôdy predstavuje naliehavé výzvy, ktoré formujú súčasnosť a budúcnosť krajiny. V Dháke, hlavnom meste, patrí kvalita ovzdušia k najhorším na svete. Emisie z vozidiel, spaľovanie tuhého odpadu, činnosť tehelní a nedostatok environmentálnych kontrol v budovách prispievajú k kritickej úrovni znečistenia. Počas zimných mesiacov fenomén tepelnej inverzie zachytáva znečisťujúce látky blízko pri Zemi, čo zhoršuje ich vplyv na verejné zdravie. Znečistenie vody odráža ďalší rozmer tejto krízy. Rieka Buriganga, ktorá hraničí s Dhákou, prijíma vypúšťanie priemyselných odpadových vôd, domového odpadu a nespracovaných chemických odpadových vôd. Koncentrácia ťažkých kovov a baktérií robí z týchto vôd vážne zdravotné riziko a obmedzuje ich rekreačné alebo poľnohospodárske využitie. V Chittagongu priemyselný sektor zintenzívňuje zhoršovanie životného prostredia. Lodenice na demontáž lodí uvoľňujú olovo, azbest, odpadový olej a ťažké kovy priamo do pôdy a vôd Bengálskeho zálivu. Tieto praktiky vážne ovplyvňujú morskú a pobrežnú biodiverzitu. Environmentálna kríza v Bangladéši si vyžaduje naliehavé a koordinované opatrenia na všetkých úrovniach. Ochrana ekosystémov a zlepšovanie kvality životného prostredia sú základnými podmienkami pre zabezpečenie trvalo udržateľného rozvoja a životaschopnej budúcnosti pre budúce generácie. Bangladéš ukazuje svetu obrazy veľkých riek, mangrovových lesov a zdanlivo nekonečných pláží. Jeho krajina, formovaná vodou a zeleňou, udržiava život a identitu miliónov ľudí. Pod týmto žiarivým vzhľadom sa však skrývajú realita, ktorá sa len zriedka dostane do popredia. Mestá ako Dháka trpia jednou z najvyšších úrovní znečistenia ovzdušia na svete. Rieky, ktoré boli kedysi zdrojom bohatstva, ako napríklad Buriganga, teraz nesú toxický odpad. Ako mestá rastú a otvárajú sa nové cesty, lesy ustupujú, pôda stráca úrodnosť a hluk mestského života napáda priestory, ktoré boli kedysi otvorenou prírodou.
Rozvoj a devastácia postupujú spoločne a zanechávajú hlboké jazvy na krajine a na ľuďoch. Bangladéš je dnes krajinou, ktorá čelí naliehavej dileme. Ako si zachovať svoju prírodnú krásu a svoj každodenný život bez toho, aby stratil tvár skrytým nákladom pokroku?